Tomáš je taký bezmozek, pretože pozera bouchava, pretože je adoptovaný medzi Andrejkom, pretože ho prankuje v Minecrafte Loasa. Tomáš pripieknutie s brejbortami. Tomáš z Vážin už sa blíži Andrejkovi, preto jemu žere nervy. On si chce iba postaviť domeček, pretože on ju dáva s nervami takými bezmozáckami, s takými 5-korunovými hodami. Tomáš sa vyhováral, že odpalujú TNT v survivale. Bolo to iba blbe nejaké špeciálne TNT medzi modami blbými, pretože on si kupuje iba na moty. Prosíka si od svojej mamy coinu od Minecraft a minie iba na sračkové mody, pretože si kúpi zasraté Enjatobané 6-7 nadáva na mňa, pretože je veľmi adoptovaný. Tomáš z Vážin už má špinavé boty. Tomáš z Vážin bojí sa muchy. Zrídol sa na zem. Prenasleduje Andrejka, pretože keď bol malý kid, tak si staval z diamantové domečka. Vymýšľa si, že porazí moju sestru. Že Tomáš je taký dosť na to noob, že to postaví. A to je pravda, pretože ja Tomáš Brindza. Mix Tomáš a Brindza. Prečo je jeho meno populárne? Asi je adoptovaný, že pozera bocha, žere Andrejkovi nervy, Tomáš Brindza už sa Andrejkovi blíži. Tomáš z Vážin, bochal, to je adoptovaný. Robí zle Andrejkovi, už robí prienky na neho. Vymýšľa si, že odpálil TNT survivor, ale to bol iba taký blbý mod, čo si vymyslel, pretože kláme z prostosti, pretože kláme debilinu, pretože má špinavé boty, nejakú muchu, čo sa bojí, má nubácky skin a on hra iba brejborty. Tomáš Brindza už sa Andrejkovi blíži. Tomáš Brindza robí srandy na Andrejka. Tomáš z Vážin je adoptovaný kvôli bochalovi, kvôli brejbortami. Tomáš z Vážin vesnici sa blíži. Na koho by to napadlo? Dať si blbé mody. Koho by to napadlo si takto míňať coiny?